Mesto Žiar nad Hronom pripravilo 5. decembra celomestské oslavy Sviatku svätého Mikuláša na námestí Matice Slovenskej. Mikulášsky program začal rozprávkou v podaní profesionálneho divadla Kreatív Show. Výborne, prvý člen môjho. Musíme vylákať pána, tým pána, rozumieš ty? Výborne. Tak. Máme tam ešte viaceré nástroje. V predstavení videli deti chodulové nadrozmerné postavy, čerta hlucháňa, anielskú harfu, mikulášsky klavír, ba dokonca aj obrovský kontrabas. Kde tá klavíra? Kde si? No rozumiete tomu? Čo sa to deje s tými nástrojmi? Ako budeme hrať, keď ich tu nemám? Prosím vás, nevideli ste tu tieto klavíru? Rozprávka bola o tom, ako bol mikulášsky orchester pripravený na začatie koncertu, ktorý znie vždy pri mikulášskom rozdávaní darčekov. Dirigent Škriatok chce začať dirigovať, no podivný zloduch čert hlucháň všetko prekazí a unesie všetky hudobné nástroje. Výborne! Zatlieskajte! Pozrite sa! Už je tu! Zatlieskajte zboru žiarskému! Výborne! Ďakujeme veľmi pekne! Môžete ísť na miesto, alebo deti, poďte sa! Dobre, na miesto! Áno, výborne! Kde tá klavír? No konečne! Osobne prišla! Prekrásne hlasy! Prekrásne! Naozaj nemohla som odolať! Úlohou detí a mikulášskeho škriatka je nájsť a zachrániť všetky obrovské hudobné nástroje z mikulášskeho orchestra a tak zachrániť najkrajšie sviatky v roku. Fuj, prestaňte hrať, fuj, táto hudba bude zakázaná a stiahnutá do pekelného suterénu, prestaňte, Po rozprávke prišiel na námestie Mikuláš, čert a aniel, aby rozdali deťom darčeky a rozsvietili vianočný stromček. Dobrý večer, milé deti. My všetci spolu rozsvietime stromček. Čo vy na to? Viete počítať? Tak budeme počítať od 5 dolu. Všetci spolu. 4, 3, 2, 1. Naozaj si veľmi šikovný a určite veľmi dobrý. No a nakoniec deti recitovali básničky a spievali Mikulášovi pesničky a on im za to rozdal všetky darčeky, ktoré so sebou priniesol. Nesklamalo ani počasie, pretože snežilo a dodalo večeru tajomnosť a krásu, ktorú si užívali všetci, čo prišli na Žiarske námestie.